takže dneska tu máme 1 euro v Tesku každý a musíme nájsť čo najlepšie veci. Takže tak. uvidíte Tomášov pohľad, uvidíte môj pohľad. Takže sledujte naše pohľady. Tak pozrite sa tam, ako vyjevuje toho bunika. Už máme nejakých 57 centov. Ako v Animal Kingdom. Je to niečo cez euro, euro 10, takže ja beriem toto. Ok, takže uvidíme, čo na tom. Ľudia, našiel som tu na nejaké tutti frutka za 40 centov, čo je takom dobrá cena. Ale je to strašne, ale že je strašne málo. Ja si tutti frutka zoberiem. Ja už mám. A to si zobral len jednu vec? Dve? Skade si našiel dve veci? Našiel som dve veci. Dobre, ešte choď. Môžem to ísť zaplatiť? Môžeš. Ale nechoď za mnou. A ja idem tu. Ľudia, tam potrebujem nájsť nejakú plejhovku. Za 30 centí. To je 70 centov a mám ešte 30 centov na zvyš. Poviem vám, ako to bude ďalej prebiehať. OK, takže čaute a vítame vás u ochutnávky vlastne toho, čo... Našeho 1 eurového testa. Áno. Takže ideme ochutnať teda, ukážeme, čo nám teda Tomáš kúpil. Ja som Dinoxovi kúpil. To je euro a 5 centov, nevyšlo tam to ani jedno. Ja som euro 15, on euro 5. Záložky. Áno. Tu je voda, po 500 ml, Dinox na chvíľu podrž mobil. Jasné. Takáto 500 ml, táto ma stala 25 centov. Ešte 15 centov záloha, ale 15 centov záloha. úplne rátame. A potom som ešte kúpil takéto tutti frutky mini, čo asi poznáte. A teraz Dinox, čo si mi nekúpil? No ja som si kúpil Brumika, klasika, proste stará dobrá klasika. A čokoládu. No. To nevadí. OK, takže vlastne... Takže čo? Čím chceme začať? Tak môžeme tými tvojimi vecmi. Dobre, takže daj, otvoríme. Akože tvojimi vecmi. Nie, dajme, že ja chceme. OK. Dobre, dáme si to obidvaja, aby sme potom vedeli ohodnotiť od 0 do 10, ako chutia veci za 1 euro. Takže začneme týmito tutti frutti debilinami. Nečudujte sa, sme vo forume, takže nás nie je dobre počuť. Budeme mať mikrofóny, lebo budeme spolupracovať. Áno, len či mikrofóny musíme kúpiť. Vyzerajú takto zaujímavo. Myslím, že ich všetci poznáme. No ukážte sa. A ideme to isté. No čo ty? To je veľmi sladké na mňa. Je to také, ale je to aj také pestré. Je to pestré, ale na mňa to je strašne sladké. To je dobré. Ja tomu dávam 7, lebo je to strašne sladké na mňa. Ja dávam tak 7, je to taká neutrálna, nie je až tak výrazná. Poďte 7. Dobre. Ideme teraz rožky. Asi vieme, ako chutia rožky. Ochutnávka rožkov. Preto som zobral 2, aby sme mali. Dobre. Ja mám ešte tú sladkú chuť. Ja to mám pol pere po zuboch. A ja. Dobre. 3, 4, 3. No. Rožok. Prekvapilo. Na rohlíku sa nedá to pekný. 10. A voda? No, voda bude zaujímavá, lebo bude tichá. Neviem, ako môže byť voda tichá. To je jedno. Come on. Tichá voda, to fakt je tichá voda. Aká je tichá voda? Chutí to jak magnézia, ale bez magnézia. Fakt, neviem to dobré. Chutí, mne to chutí. Mne to nechutí. A nie je to kvôli tomu, že som... To
Si máš ešte ten rožok? No tak, môžeš ho prepolknúť, lebo to potom nič chuť. Ešte raz. No už je to lepšie. To chutí jak magnézia. Ja dávam 6. Magnézia bez bubliniek. Ja dávam 6-10. Ja dávam takých 8, takže 7. 7. No a teraz mi daj tú vodu. Aby som nemusel držať mobil. Dobre. Toto budeme ešte potrebovať. Ešte sme mali niečo kúpiť v Tesku, lenže my sme debili a nekúpili sme to. Zabudli sme. No a teraz ideme na tvoje teraz. Máme tu brumíka čokoládového. A jak sa chcem rozdeliť s brumíkom? Ty máš telo, ja mám hlavu. Dobre, ja najprv chcem toto vyskúšať, lebo tu na je taký typek, Žirafa so zubami. čo sa na to A spáva. mala by tam byť aj nálepka zvieraťa. Toto má 15 gram. Teraz mi došlo, že to chodí jak tie žuláčky, buba, tie rúžové. Dobre. A tie som si chcel kúpiť, lenže tie boli drahšie. Ja som ti chcel kúpiť tie tabletky, ktoré stávajú €90. Ja som tie tabletky mal. Fakt? Je Máš tu nálepku? obal v obale. A nálepka tu už zase. Nálepka. Čo dostaneme? Schválne. Typnite si do komentára. A je tam... Odhalíme to na konci videa. Áno, presne tak. Čiže napíšte do komentára. Dúfajme, že to bude chutiť aj čokoláda a neotravíme sa. Ja mám pocit, že to je nejaké roztopané. Nemám pocit, že to je tak zatvorené, že... Daj to sem. Už si to čo tam bolo? Jaký? Nie. Vieš, Ja to ani nechcem. Bože, daj to sem. To je rozdrbené. ukážte, jak to všade drvené. Ale vonia tak mielka, len je vím, to chutí jak vieš čo? To vonia jak nikolajská čokoláda. Aha. Ale je to dobrá. 10. 4. Prečo? Vážne mocná. Bude fest dobrá. To chutí jak hovno na podrážku. Čo? To je dobré. 4. No dobré. A Takže to brumíka... je priemer 7. Takže to ani nemusíme otvárať. Tu máš, toto ti dávam. Myslím, že to ani nemusíme otvárať. 10. Brumíka vieme, ako chutí. 10. Takže my ideme dojesť naše dobrodky. Takže to by bolo asi z tohto videa všetko. Dajte odber, like a hlavne nálepka, všetci na to čakajú. A je to zviera. 3, 2, 1, had. To had. Dáme giveaway od túto nálepku. Áno. Ale tu je taký kód. To je jedno. To je OK, jedno. takže dajte odber, Like a bude o toto giveaway. takže vidíme sa. Určite nás sledujte na Discorde, na Instagrame, na TikToku, A na v WhatsAppe, WhatsAppe máme kanál. ktorý máte v popisku videa. Tak čus! Čoko.